Čaute pri nevidejku a dneska tu máme unboxing, mikulášsky unboxing, lenže čakal som, že budeme mať iba také ochutnávku, mini ochutnávku, neviem, čakal som, že proste dostanem čokoládu a niečo, lenže trochu sa to zvrtlo a mám možno ešte dačo iné, ale to už dneska. A keby sa pýtali, prečo som trobletkatý, je to kvôli tomu, že kamaráti ma volali na to, aby sme išli do domov, koledovať, niečo také, proste iba mikulášským prevlekom, ja som bol aniel. Preto som trbetkatý, hej, a nejde to dole. Bože. Takže, nie som gay. I'm gay. Hej, dobre, ideme na to. Ideme si rozbalovať. Prvé, ja to nebudem chutnať, ja to ukázať, aby som bol tučný. Máme tu nejaký Ferda čokolád. Nejaké pendulky nejaké, hej. Potom máme keksy nejaký, v pohode. A tieto cukríky milujem, to sú ten Minda Soft Cola. A to mám veľmi rád. A tu sú to isté, len to je bez cukry. A mňam. Dva fidorky mám. To je druhá. Melonovú deli, to som ochutnala na jednom videu, ktoré nevyšlo, bohužiaľ, bolo zlatá. A možno ho nakedy vydám, napíšte mi, ako to chcete. Mám tu pár Halloween liatok, akože prečo Halloween? Prepáčte kamerou. A papitu. A vyzerá to tam na Bounty, nie, to sú banány bíle, to som ešte nemal, to ochutnáme inokedy. Druhý boxík, druhá taška. Máme tu Kinder čokolády, ktoré asi nezjem, to sú na mňa veľmi sladké. Banán to mám aj doma, ale mňam, to chápete. Do čokolády som nemal, skúšame. A potom tu mám tieto minionky, ktoré som ešte v živote nemal, že akoby niečo jak kavenky, minionkovým style. Nejaké cukríky, žihálky a kavenky. Toto je dobre. Ja som dostala ešte jeden hrnček, toto ja vám ukážem za chvíľku. Tu robím čaj, bol v ňom. Je to menší, ale ten dizajn je akože fakt pekný. Akože ten hrnček je fakt pekný. Z tohto balíčka to mám ešte, to akože môžete vidieť. Ale to je tiež dosť, ale ja ich tu mám ešte ďalších 3, chápete? Toto tu som ukázala, že to bolo v tom hrnčeku. Tu píše, je to... A to je ešte toto nič, ale je to proste takéto blbé čokoládky, proste to poznáme všetci. A potom tento obrovitánsky balík, v ktorom sú tieto vyzerajúce fajné čokoládové keksíky, ktoré nie sú zlé, myslím si, hej. Potom tieto marshmallowny, ja to milujem. A tieto čokoládky, to vyzerá ako keby, áno, to je to isté, čo mám tu. Ale takto. Ja tu mám takúto čokoládku, to poznáme každý. Proste čokoládka na paličky, lyžatko. Toto sú to isté, lenže to sú čokoládky a v sačku. Nevidel som to ešte nikde, neviem, že vyrába, ale mohol by to čakať. Kinder vajco. Ja si ho dneska teraz aj odbalím. Pozrieme sa, čo v ňom máme. Čokoládu nebudem jesť, ja som presladený dneska, ja som jedol už aj školedičo. Čokoládu necháme môjmu bratovi. A máme tu pštrosa? OK, Zeno. Proste pštros. Akože postavička pekná, ale za euro dačo koľko stojí, proste to není. Že môj otec mi hovoril, že oni mali Kinder, mini šokoličky, oni mali Kinder a oni tam mali také veľké auta, proste, hej, neviem, také veľké autička skladajúce s motorom, alebo dačo také proste dačo podobné, hej. Určite nie s motorom, to nechce nič. Ale proste, teraz je to o ničom, asi. Christmas Jojo. Jojo. Jojo Siva. Jojo Siva is chasing me, scare her away. Dobre, to je jenom žiadna Jojo Siva, ale proste Party Mix to vyzerá, takže také väčšie balenie. Vyzerá to na to také penové cukríky a sú také nejaké vzory tých. Som strapatý, prepáčte, mal som čiapku vonku a to tak zostáva a možno je to aj nový hairstyle. Je to také proste, to je perníček, to je vianočný style toho proste, by som povedal. Mám tu niekoľko perníkov, ktoré sa mi už aj podpučili, ale perníky nebudeme chutnať, ani nič také. Perníky to máme poza každý. Tamto som mal, čo som mal od ináka ďal. Toto mám, čo máme z domu. A toto tu si tiež pozrieme. Máme tu už otvorené bombary a to milujem.
to mám fakt rád. A toto je také 2 keksiky z tiesta, neviem, nemal som to, ešte ochutnáme. A toto sú proste zase kaktusácie od Jojo a potom sú žížavky kyslé od Jojo. A máme tu aj tiestu. A mňam, bueno, mňam, ja to milujem, ja neviem, prečo to mám tak rád. Myslel som, že to je KitKat, to bolo ďalšia druhá tiesta. KitKat je povedať, tiež mňam. Ale vlastne tu je KitKat, dobre, tak som tu možno zakrikol. Ale to ten Chunky, hej, Chunky, dobre. A poslednú vec, tu mám, vyzerá to tak, sú 2 bumlíky, tam ešte jeden. Všetko, je tu mám tu ešte adventný kalendár, ktorý som dostala, je tu taký lacný proste, hej, pekné také obrázky, ale tak preto, že je lacný, podľa mňa, to je proste obyčajný, tu máme za dňou Lego, ten už nie je lacný. A dneska mal som čisto poliečko, bola tam takáto loďka, pretože je to cute, ale je to malé. Oveľa lepšie bolo to, keď to bolo predtým a to boli nejaké postavičky, proste niečo také jak polybagy by som to povedal, že to majú, hej, ale je to v pohode, je to také, hej, mal som potom pes. Toto budú čokolády. Je to Figaro. Je to Figaro. Čo mi zdá, že to nie je zlá značka. A my si to otvoríme. Bolo celkom ľahké, ja som to čakal trochu ťažšie. Taká fólia je to proste. A dneska sa otvoríme jednotku, 6. Ja to otvorím jednotku a 6, hej. Lebo sa mi lebo najlepšie to bude takto. Takže, lebo dneska sa mi otvárať všetko. Tu máme prvé, to čo vypadlo, halo, to také blbé. Hej. To asi vypadlo zo 24. Vyzerá to tak. Škoda. No to tam spadlo. Bo nie. No to... Aha, to nebola 24. Dobre, to je, no. Tu také čokoládky. No, tu všetko nemusíme otvárať, podľa mňa to bude to isté. Ale dobrá. Už to dáme tak. A máme tu posledné veci a nemáme toto ani dlho, to nesieme. Je to široko bolo také úplne narýchle, ešte tak čo uvidíme. A toto som nevidel nikdy. Pedro, super mix kyselý. A akože nevidel som Pedro cukríky takéto, že akože úplne kyslé. What the Sigma. Dobre. A toto, dámy a páni, mám na celý rok. Toto takéto cukríky, bože, ja som nevedel, že to takého dostanem. Ja toto nezjem, to takomu darujem, je z toho zle proste už, ja keď to pozerám. Neznášam vás. To mi si stranu. Ale ešte to som niečo zabudol. Aha, pardon. Toto je fakt pekné vianočné čokolády. Jedna sa mi polámala, bohužiaľ, ale to je pilková čokoláda, niečo jak papita, to je iba čokoláda. Takže v pohode, vyzerá to dobre, alebo je to ovážaná čokoláda. A potom je tu Milka v tvare stromčekov. Bude to proste normálna Milka, nazývame súcekom a Milku mal každý, podľa mňa. A až teraz je to koniec. Dúfam. Bola to ešte mandarínka, ale to nepotrebujete vidieť. No a ešte brumík. Aha, počkajte chvíľu. Chcete viac takýchto videí? Tak napíšte.